Čo, robíš tešťári? Trénera kde? Tatra neprešiel. Tatra. To som nečítal novinky, ktorým Tatra neprešiel. Neprešiel, ale trošku som nižšie, mám nižšiu vekovú kategóriu prípravky. Som spokojný. Som vedel, že si môj kamarát, že nemôžeš trénovať s tých, čo ešte furt zachraňujú, ale... Takže, tvoj recept na góly, vieš, aký je? Neviem. Rozvyše. A budeš mať 18 na kartu, jak má tu mladý. Ďakujem. Čo, spokojnejšie so švekrou? Víš, jak to ťa rodina opanta. Si mohol byť najlepší strelec a počubuješ, že u toho kusí najlepšiu držík, ale strelec už dnes, už pofotenú. Ale nebuďte tady, bo sa príšte, tiež sa odrážate. Čo, zo z tých všetkých jeden manšaft by ešte nedal poskladať? Ale jak by mohli hrať? Čo? Tu dali 4 obráncov, kto je stoper? Ani nič taký. Všetko, ľavú nohy. A to co? Obrancov. To co stoper? Je to také osvieť. A neznať, čo stoper, ten tu na ďavnici stopuje, ty. Páli, to si vedá, jak trubí. Čo? Lepšie pýtaj, nie. Ideš, ne? Bežíš na bránku a stopuje, potom ideme. Stoper, nie stopar, ty. Stoper to je ten, čo hraje v stredku a po bokoch má ešte ľudí a ešte jedného pred sobou, však toto hral Marek, nie Marek, čo si ho džuboval tiež. Máš pred sobou jedného, čo bojuje a na tebe ešte všetko slava ujde. však aj škrtil, Maťo odišiel za to do Anglicka. Vydžubal Keregera. A tu neznaš, že kde má hrať za handlovú baru. A dobre, nechaj tak. I Martin mohol ešte v Moskve buď. Ale prišiel, zavolal, zahrajte mi vyšiel, my zahrali, už je to týždeň, čo bol už je názor. A to je to, čo je najhoršie, čo môže byť. Takže ty, čo si máš 18 už nežím sa nič, radšej sám buď sebestačný si ja. A budeš furt najlepší strelec. Nemôžeme pre odmenených zaspievať jednu pesničku. Pre odmenených? Hej, lebo každý ste si všimli, že máte spevníky každý má spevníky. A to je pre vás prekvapenie. My sme so všetkými funkcionárami nacvičili jednu pesničku pre vás, nepali. Čiže Prekvapenie aj pre mňa, ale áno, budete prekvapkaní teraz. My sme vám chceli zaspievať pesničku, toto čo pán Krišťov sme sa učili do obeda. Dobre, my vám ešte raz opakujeme refrén, lebo refrén je dosť zložitý, ale môžete ešte aj chlapci vypridať, hej, že refrén ide na. Dobre, 18 krát. takže vy ste nespili. Takže vyskúšame chlapci, teda spievam. Futbalovi sme s Prešou spolu s trénerami vybrali vás najlepších, tak ste dneška s nami. Bolo dané jedna, neznám, či to stačí, za jednu pobehujú odmenení hráči. Stupovici Lazorik, ešte taký mláďas, spoľahlivý a skromný, v brane lapa jak fras, organizovať hru chce, lepší od tej bránky, aj vysokú dokončiť, Martin je už taký. Sošarišských Mikaľan, tak to je veterný, raz hlavu a zostáva
Stamac prišiel z hlavičku od 16, koli presne štrýľa. Merkuj pali z gitaru, poreže jak píla. Ličak ten zaštemiatý, perší raz tak isto, výbušný a razantný, ale hraje čisto, ľavo nohy výhoda, tréning nezabiera, a vidíme pred sobu i z toho menežera. Medzi tu odmenených určite šefrída, slobodného Maroša, z Dubovici pína, jeden z najlepších strelcov, ale máme za to, Dariše im lebo hra, aj s Michalom Branom. A zaštvom nedemiata, jednu Peter Leško, Leučko v strede hraje, to na tréningoch ťažko, maximum furt odovzdá, na ihrisku pánom, v kolektíve furt bude večný kapitánom. Kacvinský je od dneška ocenený dvakrát, u Fričovcov nikoho, kto by ho nemal rád. Mládežníci takisto Jarka majú rádi, že vraj kuje železo, co by chceli šaty. Ten je Sokol Janovku a kuchár Čartánov, keďže na ňo zapatríš, ide mu to samo. Najlepším strelcom teraz, rád, že boli doma, Vidice pobehovať pána ekonóma. Rekorder po 6. raz, vraj slavu neznáša, privítajme storiesi, strelca Maťa Jáša, je opora tu mužstva, jak strelec je kráľom, lebo nervy zna nechať, pri rybničku malom. Tak vám chlapci prajeme, len najšie vám dári, že by sme sa stretali pri turnom pohári. Roka Prešov 2011. No i vidno, že to ešte mladé chlapci, ne? Čo? Naozaj spievaš, nech sa vám darí, sa stretneme pri plnom pohári. A nikto nič nereaguje. Neuľali nič. Jak môžu byť futbalisti? Nemôžu byť. Možno zo mne bolo čuť. Nemôžu byť futbalisti. Môžu byť. Jak môžu byť? Nesmie tréner vidieť. Napríklad, on nemôže vôbec byť. Jo. On je hráč aj tréner. On sám seba nemôže byť, bo sa Sám sebe dočúva. pokarhane. Bo ja môžem byť aj sám, bo ja môžem sám prísť manským čerpným, ne? Okuláre som. Môžeš piť, jak tréner môžeš piť. Ale ako hráč dnes. Počkaj, jak hráč, nehovorím jak hráč, jak tréner môžeš piť. Asi, hej. No, a čo si nedáš? Dám a potom povieme, jak hráč už nepijem. To môže tak. No, Andelku. Jaž. To je tvoj idol.
Což už, keď končíš s kariérou, či začínaš? Keď ešte ožením, to končíš. Jeden nebude chodiť na futbal. To je tvoj idol. Nejak. Švekra. Nemáš idol? Nie. Jak si tak daleko to dotiahol, ocenený si 6 raz a ty ani idol nemáš. Slúchaj. Tvoj idol. Ja tiež nemám nejaký. To co, ste chore? Pamela Anderson, Angela Jolie. No, Angelina, hej, ale že jej povedal ten futbalistu nejakého brancu, že chápeš, kúkaj, ber si príklad z mladých. No, Messi. Jak u vás končia ihrisko? Že by bola co najmenšia trauma. Ale nie kvôli očom. Ty si nešteklil na trenírku, nie? Hej, tvoj idol. Ryan Giggs. To co? Ten, co končí. Aha. Ale už 6 roky končí a čom Ryan Giggs? Máš davačku? Práve, že ťa mám davačku, Ale podľa čo? Že dobre zaraz, alebo co? nie, dobre hraje. A dobre prísť na A futbal. na čom hraje? Páli, buď si ho nerozumíš futbalu, na čo do toho čupeš? Hraje ako nie na gitare určite. To Elvis Presley tam hraje. Takže Ryan Giggs. OK. Tvoj trenerský idol? Javier Pujol. Hraje ešte. To Trenerský. trénerský idol nemám. Sám z dvera dokážeš sám. No, vystrihaný si. Tvoj idol. Roberto Carlos. Roberto. To ani nemôže znať. Tak sa strihal jak on, ale už teraz je kde? Teraz je v Rusku, ale už nehrá asi. Lebo je zima. Tvoj idol? George Best. To? George Best. To je na gitaru? George Best, Argentina. Belgičan. Severné Írsko. Tam som nebol, preto neznám. Môžeš ty hrať s tou náušničkou futbal? Nemám náušničku, keď hrám. Čo si pre... Ty aj nemáš, keď hráš, hej? Furt stráti, furt máš novú. Dáme si doma. Tvoj idol. No, ja tiež nemám idola, mám idol je proste dobrý futbal. Tiež nič je ako Nie. Máčo, to zbytočne im toto hovorím, že povedali tebe. Vidíš, že tu... No počkaj ešte, však nebude koniec ešte. Ty máš červenú náušnicu. Ja Roberto Carlos, takisto. Bratové. Nie. Kamaráti. S Carlosom. Tvoj idol? Môj idol odjak živa bol Alessandro Del Piero. Ty aký pozeraješ? Ja som práve. A chceš ísť si dal gól, hej? Del Piero. Môj Thierry Henry, tiež od malička. Thierry Henry, ten už tiež skončil. Momentálne Fabregas. A potom kto? Ja. Ja nenávižu Barcelonu. Tvoj Fabregas je čom? Sa mi páčilo aj hral v Arsenále, takže Jak Arsenal, teraz už všetci nebačí. bude pokračovať tu, ne? A ty by si chcel kde tu dotiahnuť? No dneska do baru, ale... Tak, v športovej kariére. Do Juventusu. Juventus Petrovce. Do Juventusu, dobre? Váš idol. Môj idol? Messi. Messi. Máte tú istú výšku, jak on? 1,45 m. Bejbavalo, boli ste aj vy mali. No a už idem k dámam. A teraz, vážení priatelia, počúvajte. Dáma, ktorá oceňovala, povedala, že vôbec nemá nič s futbalom. Ale darovky dala. Váš idol. Sa nepýtal na futbalový, som sa pýtal na kapelu. Veľmi dobre ste si vrali. Prišla, konečná. A táto dáma oceňovala, vy ste tiež nesli také darovky, čo sa vám zvyšil, čo vám veľa nakúpili na Vianoce, že ste donesli také darovky chlapcom. No, nie, to boli sošky. Sošky, hej? Aby im to pripomínal, že tu boli. Myslíte si, že všetkých 11 sošiek odíde domov? Ktoré neodíde, tak vyšiel na budúci rok. A že potom tie sošky vráti, že sa zvýšia na budúci rok. Váš idol? Futbalový? Tak ja asi iba Maradonu poznám. Asi. Aj vyberiete? Aj Beckema poznám.
Beckham a voňavku, pôjde domov, hej, a vy Maradonu. Váš idol. Ktorý je to futbalový? Hej, to nie na babiši, bude pýtať. Ste si narobili problémy tu v klopi. Idol, to bol asi z tých starších, neviem, či vy pamätáte. Ja pamätám, Lenina pamätám. Rivelino je to pred ním. Rivelino? Najlepší strelec z Argentíny. Vy ešte musíte hrať futbal, máte tiež náušnicu. Som prezident. Čo ste? Prezidentom klubu. Čo sú prezidenti? Skoro. Ani vy ste prezidentová. Tak to vypadá. Váš idol. Môj idol, skôr predenský idol, Vajc. Kvôli platu. Čo, že raz bude v Afrike, tak co? Vie, to sú balóny. To čo vie? To sú balóny. Nechajme od nich dokončí, aby Slovan bol tretí. A už tu bolo, že Rivelino si nepamätám, keď budem ďalej, tam už bude, už iné budú tieto. No, Páli, ešte týždňa v sebe. Tvoj idol. Každý chce brať na to, daj do okuliare dlhšie vidíš, daj. Jose Carreras. To Benny spieva. To som nehral. No videli sme, jak si našek si to krásne dodá. No! Toto už... Vy máte listy? Že ste tu na černo. Váš idol. Futbalový. Zinedine Zidane. Keby nie ten Talian, mohol ešte do dneška hrať. O hlavičku chcel. Váš ženský idol. Garinča. O! Garinča. Ženský idol Garinča, čo sa na chlopok? Na chlopok? Nie, ženský. Dúbka s nohami a Garinča. Čo ho pýtam na bábu, povie, že to nevadí. Mladý pán, váš idol, futbalový. No, ste pánujú babu, dajte babu. Pele.